Takže dobrý deň, zdravím vás. Ľudia sa nás pýtajú, kedy majú nárok na náhradné vozidlo pri škodovej udalosti alebo pri nehode. Takže na náhradné vozidlo máte nárok vždy z povinného zmluvného poistenia, pokiaľ ste ako poškodení. To znamená, že pokiaľ do vás niekto nabúra, vy si dávate autoopravu do servisu, viete si zapožičať náhradné vozidlo. Pokiaľ servis disponuje s takýmito autami, požičia vám ho, on si to následne vyfaktúruje od poisťovne. Pokiaľ ním nedisponuje, môžete si ho zapožičať aj vy sami a následne to vy do poisťovne vyfaktúrujete, preplatia vám to. Treba si dávať pozor na dĺžku nevyhnutnej opravy, to znamená informovať sa v servise, koľko to bude trvať, na základe toho si zapožičať vozidlo. Je to tiež nejak primerané a dôležitá vec, čo je cena za vozidlo. Každé vozidlo je nejak nacenené, to znamená, že iné je, keď by ste dávali opravovať, poviem príklad Peugeot 208, iné je, pokiaľ by ste mali nejaký S-kový Mercedes. Podľa toho si aj zapožičavate vozidlo. Takže v príslušnej kubatúre, príslušnej veľkosti si požičiavate aj príslušné vozidlo. Treba sa vždycky v poisťovni informovať, koľko vám odškodnia za ten jeden deň. Je na to taká tabuľka, ale v poisťovni vám to tiež povedia. Na základe toho vy si požičiate náhradné vozidlo. Čo sa týka havarijného, tam máte nárok na náhradné vozidlo vtedy, pokiaľ máte túto službu pripoistenú. To znamená, že máte v havarijnom poistení pripoistené náhradné vozidlo, automaticky máte na neho nárok. Pokiaľ by ste si nevedeli rady, alebo by ste takéto vozidlo potrebovali, kľudne sa na nás obráťte. My ich tu pár máme. Momentálne teraz tu čaká na zákazníka tento RS-ový Kodiaq. V pondelok príde zákazník a berie si ho, nakoľko mal škodovú udalosť, prinesie nám auto, tak má tu nachystané náhradné vozidlo, ktoré si my potom vyfaktúrujeme od poisťovne.